Lekcia 143. Dnes si budeme opakovať lekcie 125 a 126. Ústrednou myšlienkou týchto opakovaní je myšlienka: v mojej mysli je len to, čo si myslím spoločne s Bohom. Lekcia 125. Dnes v tichosti prijímam slovo Božie. Opakuj si zadanie a nechaj pocity vyjadriť jej zmysel. Opakovanie lekcie 126. Všetko, čo dávam, je dávané mne. Opakuj si túto lekciu a nechaj pocity vyjadriť jej zmysel. Thank you.
Koniec lekcie 143.